Dobrý deň, vítam vás pri našom dnešnom videopohľade Bike Maniakov. Dnes sa nachádzame na kopci Kamenité. Nachádzame sa tu preto, lebo je tu takáto pekná rozhľadňa. Je síco stavbou taká menšia, ale vidno tu krásne dole, vlastne na celé Kysuce, na Turzovku a okolie. A vlastne na Vysoku nad Kysucou a podobné záležitosti. Dostanete sa tu po červenej turistickej značke po takémto krásnej ceste. My sme sa vybrali vlastne už od Chotárneho kopca, stále ideme po červenej cez Marťakov kopec, cez Jakubovský vrch. Všetky tieto veci po ceste, takže určite je to pekný výlet. Čo sa týka, kam ideme ďalej, tak zase pôjdeme ďalej po červenej a chceli by sme ísť až na rozhľadňu na Luboch, čo je vlastne až zase Metešom, tak uvidíme, ako nám to časovo vyjde. Ak sa to vyberiete, tak určite nebudete ľutovať, je to také miesto na odpočinok pekné. Vlastne človek si oddychne, výhľad je tu pekný, dneska je krásne. Vlastne to je takýto výhľad. Je to na Vlanskej magistrále, vlastne čo majú aj lyžiari a bežky v zime. Takže je to dosť frekventované, aj veľa cyklistov sme stretli. Aj určite ešte stretneme, takže nemusíte sa báť, že by ste niekde zabudili, prípadne sa môžete spýtať. Ale je to aj dobre značené, takže nie je to žiadny problém. Takže my sa ideme trošku občerstviť a pôjdeme ďalej, tak vy majte zatiaľ peknú nedeľu. Majte sa.